Drahý náš duchovný Otec ľudový, my stojíme pred vami s hlbokou vďačnosťou v srdci, no zároveň aj s kúskom smútku, že nastal čas rozlúčky. 12 rokov je dlhá doba. 12 rokov ste formovali našu farnosť a zanechali ste nej nezmazateľnú stopu. Boli ste našim pastierom, otcom párskej rodiny a človekom, na ktorého sme sa mohli kedykoľvek obrátiť. Chceme sa vám dnes poďakovať za každú svätú omšu, ktorú ste za nás obetovali, za každé slovo povzbudenia, rozhrešenia a nádeje, ale aj za napomenutia, aby sme neboli k viere a k Bohu ľahostajní. Ďakujeme vám za poučníka priežky a tiež za obľúbené knižné okienko, vďaka ktorému ste medzi nás prinášali hodnotnú literatúru a povzbudenia do každodenného života. Naše spoločné spomienky však siahajú ďaleko za múry tohto kostola. Nikdy nezabudneme na požehnaný čas, ktorý ste s nami strávili na svätých miestach. Ďakujeme, že ste nás prevádzali, Panne Márii, do Lúrd či Fatimy. Ďakujeme za spoločné chvíle v Bríme, za duchovné hĺbky v Krakove, Prahe, Morave či pokojné putovanie po Rakúsku. Na týchto cestách ste pre nás neboli len geografickým sprievodcom. Boli ste človekom, ktorý nám svojim príkladom ukazoval, ako kráčať bližšie k Bohu. Prežili sme spolu veľa smiechu, rozhovorov, ale najmä hlboké modlitby. Rovnako s veľkou úctou hľadíme na stopu, ktorú tu po sebe zanechávate. Ďakujeme za ochranu strechy či nových domostánov a veľa iných projektov. Drahý Otec, ďakujeme vám za vašu ľudskosť, trpezlivosť a otcovské srdce. Do vášho nového pôsobiska vám z celého srdca vyprosujeme hojnosť Božieho požehnania, nech vás prevádza pevné zdravie, Božia milosť a ochrana Panny Márie. Zostávajte v našich modlitbách a v našich srdciach. Pán Boh zaplať za všetko. Tak, najprv faktické oznámy a potom teda niečo takto srdca. Budem tu fyziku držať, lebo tento štýl kvetov sa mi veľmi páči. Simonka si zapamätala, to sú takzvané gulaté, nie také špicaté dlhé, ale tieto sa mi veľmi páčia. Takže najprv faktické oznámy s Kricou v ruke, malo Kricina číta faktické oznámy s Kricou v ruke. Takže liturgický kalendár apoštolov svätých Petra a Pavla, zajtra cítim prikázal slávnosť, potom sú férie, vo štvrtok návšteva preblahoslavenej Panny Márie sviatok, piatok svätého Tomáša apoštola sviatok a budúca nedeľa 14. v cezročnom období, a to bude aj svätých Cyrila a Metoda slovanských vierozvestov, patronov Európy a v celej Európe je to slávnosť. Bohoslužobný poriadok sa tam však až v nedeľu tu na 8. za zdravie a Božiu pomoc v príležitosti životného jubilea 50 rokov. Na Petra Pavla bude len vo farskom kostole zastupované, lebo ja dneska slúžim posledný krát, útorok sa sťahujem, ale ten pondelok bude tiež taká menšia divočina. Takže tí, ktorí by nemohli ísť ten pondelok, ešte ako váš úplný otec mám tu právo, môžem dišpenzovať z vážnych okolností, takže udelujem dišpenz tým, ktorí nemôžu z vážnych okolností ísť na svätú omšu. To znamená v praktickom dôsledku, že ak nepôjdete, nemáte ťažký hriech. Toto je dôležité, tú kompetenciu ja mám. Ale, takže ho udelujem celoplošne ten dišpenz. Dobre, tak vidíca už putuje tam, aha, tak najprv ten ornát, tak to trošku pretne, tak trošku potom, dobre. Tak, odovzdanie, ďalšie oznámenia, preberanie farskej agendy, inventár tejto farnosti bude dnes o 15. na fare v prítomnosti pána dekana. Nový duchovný otec farnosti, ktorý pán magister Marek Suchý, my sa osobne poznáme, aj sme kamaráti, on bol rok nižšie v seminári, prisťahuje sa v útorok a v piatok, na prvý piatok už bude sláviť svätú omšu vo farskom kostole, ale bude, a už to je ďalší bod, aj spovedať chorých ten piatok do obeda, ako ste zvyknutí, a potom, kto by potreboval, tam tú nedeľu bude vedieť, pre čo po, a už sa potom dohodnete, že ak si už on nastaví veci v
Oficiálne privítanie nového duchovného otca tu bude na budúcu nedeľu, teda pri tej svätej omši, z vašej strany, áno. Aha, budúci týždeň sa bude ešte pokračovať v maľovaní, ešte ostávajú tam 2 miestnosti, bolo to náročnejšie a zase chcem poďakovať pánu Marianovi Kupcovi tu z Biskupovej, že ako poznáte za jeho profesionálny výkon pri maľovaní tvári som veľmi spokojný. Je to aj náročné, lebo muselo sa trošku viacej k tomu urobiť jedno s druhým, takže ale on profesionálne postupuje, ja som veľmi spokojný, aj odtieň pár vybral, ešte 2 miestnosti sú tam, takže bude to zaujímavé na útorok. Ja odchádzam, ten prichádza, ešte sa musí domalovať. Nič horšie, ako keď je spolu sťahovanie a malovanie. Viete, keď je jedna vec samostatná, to sa dá, že sťahuješ sa, už to je divočina, nie? Na týchto horúčavách. Ale ešte maluješ. Ráno sa vždy modlím, Bože, nič od teba nechcem, len silu a trpezlivosť. Už len stávam, Bože, príď mi na pomoc. Už tu ide, ale ide. Takže chcem pekne poďakovať pánu Marianovi Kupcovi. No, chcem sa aj v tejto súvislosti poďakovať tá merašica, pani Kostolnička Jožka, ozaj sa snažila, manažovanie pani starostka tam fungovala, ale tuto mi prišli teda na pomoc Simonka Gráčiková s jej manželom a s obidvomi chlapcami, keď som niečo potreboval, to si veľmi vážim, také, že preniesal ho, tak zavolal som a hneď do pár minút. A tam bola rýchla rota, vylodili sa z auta a všetko urobili, čo bolo treba. Ešte raz zavolám, nakladať knižky do auta. Budete ráno opiať ešte, neviete, čo až taká. Ja som na poslednú chvíľu nehal. Viete, niekedy odskočia tí ľudia a brat sa mi hovorí, že vy to tak hovorím, postáži, preto to vôbec nemá možnosť súdiť. Takže to musím robiť, taká akcia. Tak im chcem za to poďakovať tiež teda. No, dobre, tak teraz poďme k tomu ornátu a na záver ešte teda poďakovanie, takže takýto ornát som dostal, jeden už mám krásny mariánsky, to som dostal v budúcom roku vtedy. Ja už nepočítam od istého času, mal som nejaké výročie, takže včera, v piatku som bol v interniste na kontrole a sestrička sa pýta, koľko máte rokov, neviem, ja to nepočítam od istého času, ale internista hovorí, toľko to a vtedy budete mať narodeniny, ďakujem. Ja som to ja by som povedal, nepočítam to, hráčo, do cestolistky, tak to je ornát. Je to krásny, zmrtvý stály Pán Ježiš a takto je to vzadu. Vidíte? Takže Pán ho zaplať. Tak to už na novom budem používať, tak Pán ho zaplať. No, na záver by som sa chcel teda ozaj, čo moje posledné oznáme, posledná svätá omša, chcem sa poďakovať dobrému Pánu Bohu za možnosť a milosti mi dané, Matke Božej za jej prítomnosť a intenzívne zásahy na mojej ceste, svätému Martinovi a svätému archangelovi Michalovi, našim patronom, za bedlivosť nad ním, ja som cítil korodovanie. Konkrétne chcem spomenúť pána Kostolníka Deška s jeho rodinou, ministrantov, lektorov, ktorých Jierka, Simonka, pána organistu aj dnes aj inokedy kvetinárov, ktorý Zuzka, naša šikovná, ktorá to Simonka teraz tiež perie, tak aj ju ešte opätovne brigádnikom tu na dobrodincom, členom Krmickej rady vám všetkým tiež za prítomnosť, za každé dobré dielo. Moje mimoriadne poďakovanie patrí pánu predsedovi Poľnohospodárskeho družstva Radošníka, inžinierovi Štefanovi Korcovi za jeho nadštandardnú ochotu k pomoci, ozaj materiálne mimoriadne najviac sa pričinil, nebudem to špecifikovať, ale aj kedykoľvek som potreboval, kým som to spravil dramaticky, pretože na tom mek sa prežil, vieš, taká vesnica, a to tam má úplne ináč, ako v tomto 4 km, čo mám 5 ústov, musím repísať. Alebo, ešte mek, to má nejaká vesnicu a to je okamžite repísať. Za moje nedokonalosti a chyby prosím o odpustenie, činím tak aj ja ostatným. Na vás všetkých zvolávam rosu nebeskej milosti a želám otvorenosť na každé dobré dielo na našich životných cestách. A toto písomné poďakovanie je aj na internete. No, po skončení svätého omše, ja som povedal, žiadne tieto horúčava, ľudia majú toto, ja som podám s vami ruky, keď sa bude spievať a každý
dostane veľa takýchto obrázok, ja som tu dostal také srdiečko, tak je to pekne aj. Na pamiatku som vás vytlačil, aby ste vedeli, čo tam je. To je taký môj odkaz, je tu chrám Sagrada Familia, kde som na tej posviacke, tej najvyššej veže bol. Ten záver som urobil ja, preto je cenný. Krátko, pár minút po, som vyšiel už po slávnosti a mimoriadne sa podarilo. Farebne pozíciu z ďalky vidíte, ako čistý, krásny. Hore tam svieti ten kríž, a heslo je tam pozdvihnime zrak od Jána, to bolo heslo pápežskej návštevy v Španielsku, ale to je môj odkaz, že pozdvihnúť vždy, jak sa hovorí hore srdcia, pozdvihnúť zrak z pohľadu na Krista. A tam tá symbolika je pekná, že ten kríž tej veže je tam tak zaujímavo odfotené, že do tmy tam svieti, že nám vždy svieti ten základný orientačný bod, ktorým je Ježiš a je kríž. Takže toto tam je pekne a pod tým tá spodná časť, to je fasáda utrpenia. Tam máte, keď sa zahľadíte Kalváriu, kríž, Panna Mária, všetko je tam v tej spodnej časti. Takže to je, mohol byť aj väčšie, ale zase nedáte to do knižky, nedáš do kabelky, keď niekde chceš, takže zvolil som ten menší formát radšej. Na druhej strane je to taká medailóne, taká malá fotka, to bola väčšia, ja som to dal zmenšiť, aby som tam nedominoval ja, ale ten obraz, takže ale predsa som tam a to je, som odfotený pri tom oltári v Sagrade ešte krátko, pár minút po. A potom je tam taký text, citát zo Svätého písma, to je môj taký odkaz, vo svete máte súženie, ale dúfajte, ja som prebol svet. Pán Ježiš hovorí, tak to je citát a ešte tu máte k tomu obrázku niečo takými malinkými písmenami, tak musíte lupovať si trošku aj pozerať k tomu. Tak to je taká moja malá pamiatka. No, až sa pýtate, kam ide, niektorí vedia, vraciam sa na môj veľkú radosť späť do Bratislavy. Nebudem to skrývať pred vami, viete, že som priamy človek, za 12 rokov ma poznáte, ale aspoň viete, na čo ľudí ste. Ja nemám rád zákulisné ťahy, keď sa nevie, diplomati si robia svoju túto, ale Ježiš hovorí, vaša režim je áno, nie. Hej, treba veci vyložiť karty na stôl a bez ohľadu na to, čo si kto môže myslieť. Hej. Takže nebudem skrývať to, že sa teším veľmi na návrat do Bratislavy z viacerých dôvodov. No a odchádzam celkovo z Trnavskej arcidiecézy a vstupujem do, odborne sa to volá Ordinariát ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky, tam, kde sú policajti, armáda, hasiči, záchranné zložky, colníci, ZVS, takže tam prestupujem od 1. júla a pán biskup Šajgali, ktorý bol novovysvetený, prišiel zo Švajčiarska, ma prijal. Takže od 1. júla tam začína jurisdikcia a budem mať 3 posty, o ktorých som venovaný. Prvý budem šéfovať katedrále svätého Šebastiána, takže budem jej správcom. Potom budem duchovným správcom farnosti pri katedrále svätého Štefana a do tretice budem mať aj farnosť svätého Jozefa. To sú celé krásňany obrovské, ak sú tam, takže tie budú tiež moje kompetencii. Tak na Slovensku je to výnimočné, lebo málo kto máš tak kumuláciu týchto úradov, takže v stredu ma pán biskup bude uvádzať pri svetom omši, bude tam celá generalita prítomná a ja sa na to osobne teda naozaj veľmi teším, takže tam začína celkom nová etapa môjho života s iným vzťahom, v inom priestore, v iných týchto, takže tých 12 rokov ja som čerpal, študoval, veľa cestoval, tak teraz to tam využijem, lebo tie policajné ozbrojené zložky, to je celkom iná kapitola, tam stojacia medzi nimi. Ale Bratislavčania sú zase súčasne celkom iní ľudia, takže tam zase príde trošku čerstvého vetra. Už som vám biskupovi hovoril, že musíš mi hovoriť, ja som to videl, keď si prišiel na pohovor. Ja hovorím, tak sa na to pripravte, že tam bude vanúť čerstvý vzduch tej katedrále v tom pastoračnom centre. Reku, to vás očakávam, takže no, som im povedal, pripravte si pre istotu záchranné kotvy, aby keby to fúchalo až príliš, aby ste sa pripútali. Takže tam, ak budete mať niekto cestu do Bratislavy, číslo máte, nakontaktujte sa, je tam krásna katedrála, moderná, nová, je tam veľké pastoračné centrum, veľmi veľké a bude mať aj pána kaplána, tam je taký špeciálny byt aj pre mňa, aj pre neho teda, takže priestory sú veľkolepé, moderné a veľké, hej. Takže určite budete vítaní, treba sa len ohlásiť. No a na záver vás chcem poprosiť o modlitbu. Všeobecne, kto nemá cieľ, tak modlím sa za ňou, jasné. Ale keď chcete cieliť presnejšie a nemusíte to pripovedať, poviete, čo tam tedy povedal, za to sa ideme modliť,
tak aby som bol dobrým nástrojom v Božích rukách. Toto je dôležité, si myslím. Potom, aby som, ako si žiadal Šalamún, keď prevzal, aby som mal múdre srdce, rozvážne pastoračnú múdrosť, to Bratislava je veľmi zložitý terén, to tí, ktorí tam žijú, vedia veľmi dobre, ako to je. Takže za tieto dve veci, aby som bol naozaj dobrým nástrojom v Božích rukách a mal toto múdre a chápané srdce, v latinčine to prudencia pastoralis, takzvaná pastoračná múdrosť, takže toto, aby byť dobrý Pán Boh a aby som bol ochotným nástrojom v jeho rukách. To je najdôležitejšie. A on už nech si to riadí a evidentne tie posledné týždne predtým tak intenzívne to riadil, že sme sa len čudovali, jak išli tie udalosti jedna za sebou, takže to bolo evidentne Božie riadenie. Celé všetko od prvého momentu až po, jak to išlo. Takže to vám dávam svedectvo, že Pán Boh tak mohutne pôsobil, že som iba niekedy stíhal kedy spôtačať, ako to on rýchlo dával. A tam preto mám istotu, že je to jeho vôľa. Tak ja to ísť a ja to cestou idem naozaj veľmi rád. Takže zároveň, ak sa pýtate, že jak tam ide nastavený, že či to je takto znenie s veľkou radosťou a idem veľmi rád do boja, do inej pozície a tak ďalej. Veľmi, veľmi rád idem tam nastavený, takže sa vám teším. Ohromne sa teším na to, na celé toto, že bude človek môcť využiť širokú škálu tých darov a talentov, ktoré mi Pán Boh dal a využijem ich tam všetky a budem mať k tomu možnosti, dispozície, takže na toto sa ohromne teším. No a ak si niekedy spomeniete na mňa mimochodom, ja len jedno chcem povedať, ako Svätá Monika hovorí, pamätajte na mňa pri Pánovom oltári. Keď príde myšlienka, tu Svätý Pán dáva, jeden zdrav vás. Keď ma zveríte, máte Božieho nadáva na mňa veľmi pozor, lebo ja vylovne robím tak, ako to sa nebojte, ale ona zabrzdí, príde a spraví poriadok veľmi rýchlo. Takže k nej, keď ma zveríte, zverujeme ti ho, kde je nad ním jeden zdrav, ja budem dokonale spokojný a šťastný. Jeden zdrav, skvelé za mňa. Dokonale spokojný, šťastný, áno. Moji farníci, kvázi bratislavskí ľudci ukazujú, že aj dva zdravasi. Takže to je z mojej strany všetko. Ďakujem aj pánu organistovi, že prišiel a po skončení Svätého omše podám si rúfať tieto obrázky. Mám ich dosť natlačených, takže keď chcete aj do zásob, aj nejako tak ľudne povedzte. To je všetko, nie? Či? Je to asi všetko. Farské oznámy. Na prvom mieste, z tohto miesta chcem poďakovať dobrotivému Pánu Bohu, hneď po ňom môjmu predchodcovi a vášmu bývalému pánovi farárovi otcovi Ľudovítovi za všetko, čo za tých 12 rokov v tejto farnosti naozaj s pomocou Božou, ale určite aj s pomocou vašou urobil a vytvoril a zanehal tú hlbokú brázdu tak na tom poli viery, zbožnosti, kresťanskej nábožnosti, ako aj na tom poli zveľaďovania, údržby, okrasy všetkých tých troch chrámov a tiež aj farskej budovy. Ďakujem mu za to, že dali ju zveľadiť, dali ju vymalovať. Ďakujem z tohto miesta osobitne a úprimne teda pánovi Marianovi Kupcovi, odtiaľto z Biskupovej, za jeho naozaj úprimne aktívnu činnosť, prácu, ktorú na tej fare vykonal. Ďakujem aj všetkým tým ženám, mužom, ktorí prišli, pomohli, upratovali. Ďakujem aj vám všetkým za vaše modlitby a obety. Ďalej, možno ste zostali trošku šokovaní, keď som povedal, že tá omša bude o 9:00 v nedeľu, takže teraz prejdeme k tomu vysvetleniu. Na základe rozhodnutia arcibiskupského úradu otcom arcibiskupom monsignorom Jánom Orošom a tiež aj na základe vyhlásenia generálneho vikára monsignora Petra Šimku, ktorý tu v piatok bol a v Merašiciach ma uvádzal do úradu farára tejto farnosti a tiež aj vzhľadom k môjmu zdravotnému stavu
prichádza k jedinej zmene v tejto farnosti, a to v slávení svätých omší počas nediel. Od nastavujúceho týždňa budú bývať v nedeľu iba 2 sväté omše. A to o 9:00 sa bude striedať svätá omša na filiálkach Kapince a Biskupova s tým, že na jednej filiálke bude slávená svätá omša vždy v sobotu večer s platnosťou za nastávajúcu nedeľu a na druhej filiálke v danú nedeľu. A o týždeň zase naopak. Čiže každá z filiálok bude mať 2 sväté omše v sobotu večer a 2 sväté omše v nedeľu. Možno niekedy 3, koľko nediel vyjde do mesiaca. Svätá omša v Merašiciach ostáva bez zmeny, teda o 11. hodine za vás všetkých farníkov. Uvedená zmena je rozhodnutie a nariadenie otca arcibiskupa a preto prosím, príjmite ho s pokorou a rešpektujte ho. Vopred vám všetkým úprimne ďakujem za vaše pochopenie a aj za vašu ústretovosť. Zároveň si myslím, že je to tak dobré aj pre vás. Mnohí práve v tieto letné mesiace, chcete v tú nedeľu ísť, možno na dovolenku, na výlet s deťmi, na kúpalisko. Rozmýšľate, nemáte možnosť, nemáte niekde na blízku, kam by ste išli na tú svätú omšu. Takto môžete využiť tú možnosť, idete v sobotu večer a už o tomto čase môžete sa pekne člapkať niekde v bazéne a užívať si peknú nedeľu. Bez výčitiek, bez hriechu, bez toho, aby som rozmýšľal, kde ešte dneska večer pôjdem na omšu, lebo je nedeľa, lebo je prikázaný sviatok. To isté samozrejme sa dotýka aj prikázaných sviatkov, ktoré keď padnú, väčšinou každý má vigíliu, čiže už deň predtým večer sa tie omše slávia príslušného sviatku. Takže trošku to bude aj tá výhoda a ústretovosť voči vám. Ďalej, ako som spomenul, vzhľadom k tomu, že momentálne nie sú zapísané žiadne úmysly na sväté omše, prosím vás, už aj v tomto týždni môžete prísť pred svätou omšou za mnou a dať si odslúžiť svätú omšu na váš úmysel. V tomto týždni, a pokiaľ teda tie 2 mesiace, júl a august, nebudú zaplnené, toto platí. Keď sa tieto 2 mesiace naplnia, následne oznámim, momentálne sväté omše nezapisujeme. Všetkým vám ďakujem za vaše vrúcne privítanie, za vaše modlitby a spevy. Trošku nám to ide ťažšie, ale dúfam, že sa aj ja polepším, keď sa aj zdravie trošku polepší a prajem vám láskou, radosťou a Kristovým pokojom naplnenú, požehnanú, sviatočnú nedeľu. Pochválený Ježiš Kristus.